to všetko, aby si neľutoval, tak zatni zuby, aby si oslaboval. Ak veľmi túžiš, hranice nejestujú, vyhrážaj za tých, ktorí to potrebujú. Nechci prestať, naberieš ďalšie sily, natri to všetkým tým, čo ti neverili. A pochybnosti nemáš mať, si víťaz, poďme bojovať. Jasný cieľ je nastavený a ty si sústredený.